Dobrý deň, Ježišmaria. Krisťo, Ako pomôžem? ja asi nie som správne. Ale dobre ste, plus reality. OK. Tak vítajte u nás, ponúknem káve, voda. Viete čo, vodičku by som si dal, lebo trošku mi vyschlo v krku. Domi hozový zad. Köszönöm. Köszönöm. Aké vaše sny? Lebo vaše sny o riešení... Hoď mondia, tá veta, naša veta. Vaše sny o bývaní, naše riešenia. Aha, chápem. Ja to neviem po slovensky povedať. No v podstate hľadám nejakú nehnuteľnosť v okolí Dunajskej Stredy a viem, že vy máte veľmi široké portfólio. A to ste tu veľmi dobré. Máme najširší ponuka developerské projekty, najviac 5 hviezdičkové hodnotenie Ja vám dám tiež 5 hviezdičkovú recenziu a zo všetkých svojich profilov. a dostupnosť 24/7. 24/7. Hej, 24/7. Haló, pane, pozrieme foto, video, mám profesionálne. Akože vášne? Ištenem nehnuteľnosti. Lášlo, poď zober klient, zas chlinká na mňa. Neboj sa, kľudne ho vybavím. Dobrý deň, moje meno je Ladislav Hegeduš, ja to radšej prevezmem za kolegyňu. Ako vám viem pomôcť? Ja som László Filip. Hľadám nehnuteľnosť.